13. novembra sa krátko popoludní začali v Slovenskej ústrednej hvezdárni v Hurbanove schádzať ženy a muži rôzneho veku, aby si pripomenuli krásne 2 roky strávené v laviciach strednej školy a posluchárne vo hvezdárni. Konalo sa tu stretnutie absolventov a profesorov pomaturitného štúdia astronómie. Na jeseň roku 1969 z iniciatívy vtedajších riaditeľov Hurbanovskej hvezdárne doktora Ladislava Valacha a riaditeľa gymnázia profesora Ladislava Černého bolo otvorené pomaturitné štúdium astronómie. Za 40 rokov trvania tohto štúdia v 19 študijných cykloch ukončilo štúdium štátnou maturitnou skúškou 263 absolventov. Viacerí z nich uplatnili takto získané vzdelanie v ľudových hvezdárniach, osvetových zariadeniach a v planetáriách. V súčasnosti toto štúdium zastrešuje Stredná priemyselná škola stavebná v Hurbanove a organizačne a technicky zabezpečuje Slovenská ústredná hvezdáreň v Hurbanove. Na stretnutie prijalo pozvanie viac ako 100 absolventov, z ktorých sa stretnutia zúčastnilo 74. Z 33 prednášateľov, ktorí sa tu za 40 rokov vystriedali, bolo prítomných 13. Po slávnostnom otvorení seminára generálnym riaditeľom Slovenskej ústrednej hvezdárne, inžinierom Teodorom Pintérom, si prítomní povstaním a minutou ticha uctili pamiatku už zosnulých prednášateľov i absolventov. Jan doktor Štol, bývalý riaditeľ Astronomického ústavu, tiež astrofyziku tu učil. František Konkoli, ktorý matematiku za školu ako zastupoval aj školu a vlastne tú pedagogickú školu tedy, no on učil matematiku tiež. Učil matematiku, opustil nás. Ladislav Valach, prvý náš riaditeľ Slovenskej ústrednej hvezdárne, tiež pedagóg, bol v Nitre v poslednom čase a učil tu na pedagogiku. A opustila nás aj Mária Vinceová, ktorá učila matematiku. Ja by som vás veľmi pekne prosil, aby sme minutou ticha uctili ich a pospomínali na nich. V odbornom programe odzneli aj prednášky magistra Ladislava Drugu, magistra Mariána Vidoveneca, ale aj doktora Mariána Lorenca, v ktorých si prítomní vypočuli zaujímavosti súčasnej astronómie a perspektívy jej ďalšieho rozvoja. Zároveň sa počas celého seminára konal Celestron Day, výstava astronomickej techniky. Účastníci mali to šťastie, že sa vo večerných hodinách obloha vyjasnila a mohli si techniku odskúšať priamo v akcii pri pozorovaní. Po odbornom programe nasledovala spoločenská časť stretnutia, ktorá sa konala v jedálni Strednej priemyselnej školy stavebnej. Po slávnostnom príhovore a prípitku riaditeľa školy, inžiniera Ladislava Kimleho, nasledovala slávnostná večera, ktorá vo viacerých etapách trvala až do ranných hodín. Veríme, že všetci účastníci si svoje spomienky na pomaturitné štúdium oprášili a odchádzali z Hurbanova plný nových dojmov, priateľstiev a možno aj nových vedomostí.